Ahojte. V minulých videách sme sa naučili, ako sporiť a čo sú banky. Dnes sa pozrieme na niečo, čo nás ovplyvňuje každý deň, a to sú reklamy. Ako fungujú a ako sa nenechať nachytať? Prečo sú reklamy všade? Reklamy sú tu preto, aby nás presvedčili kúpiť produkt. Používajú rôzne triky. Za prvé sú to emócie, ukážu ti šťastných ľudí, aby si myslel, že produkt ti prinesie radosť. Zľavy, len dnes, alebo posledná šanca, aby si konal rýchlo. A influencery, známe osoby, aby si veril, že produkt je super. Ako sa ale nenechať nachytať? Poprvé, pýtaj sa, potrebujem to naozaj? Potom porovnávaj ceny. Nie vždy je zľava skutočná. Neponáhľaj sa. Reklama chce, aby si kúpil hneď, ale ty si daj čas. Pozor na drobné písmená. To sú podmienky akcií, tie sú často skryté. Takže príklad. Vidíš reklamu. Mobil za 299 eur namiesto 399. To je super. Ale možno iný obchod ho má za 289 bez akcie. Preto vždy overuj. Reklama nie je zlý nepriateľ, ale jej cieľ je predať. A tvojím cieľom je rozhodovať múdro. V ďalšom videu sa pozrieme, čo je investovanie a prečo sa o ňom toľko hovorí.